milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, pozdravujem vás pri dnešnej videopobožnosti. Vieme a vidíme, že svet má naozaj veľmi veľa starostí. Nie všetko je v našej moci, aby sme vyriešili. Je to veľmi zložité a ťažké. Veľmi často sa nám však stáva, že tých, ktorí nie sú kompetencie, zvykneme aj my sami kritizovať, ale ani my sami si zasa väčšinou nevieme rady ani s oveľa menšími problémami či ťažkosťami. Pre kresťanov je však dané niečo veľmi vzácne. Akési jedinečné svetlo, jedinečné rada a veľmi osobitá pomoc. A je to Božie slovo. Slovo, ktoré svojou mocou môže a určite aj naplňa naše časné dni, ale otvára nám aj večné pravdy. Táto aktuálna nedeľa, menom nedeľa po deviatniku, má pre nás pekné posolstvo o dare Božieho slova. A ja verím, že to tak všetci vnímame. Božie slovo obsiahnuté v Biblii ako dar, ako vzácnosť, ktorá prevyšuje všetko, ako dar jedinečného významu pre našu každodennosť. Nech vás Pán žehná. Pomodlíme sa. Veľký všemohúci, večný Bože, nevyspytateľné sú cesty, ktorými nás vodíš. A my si uvedomujeme aj svoju slabosť, aj svoju nehodnosť, aj svoju nedostatočnosť. Vystavení bývame mnohým ťažkostiam a protivenstvám a preto pokorne prosíme, aby si nás chránil, v pokušeniach zachoval a uspôsobil nás prinášať úžitok skrze vernú prácu na roli Tvojho kráľovstva. Tvojmu vedeniu porúčame seba i každého. Každého, kto nesie zodpovednosť aj duchovnej služby. Aby sme Ti boli všetci verne oddaní a svoje poslanie požehnanie konali na spásu blížnych i seba a na slávu Tvojho svätého mena, Pane. Amen. Dnešné sväté evanjelium čítame si z Evanjelia podľa Matúša z kapitoly 7. Každý, kto počúva tieto moje slová a plní ich, podobný bude múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. A prišiel príval, privalili sa rieky, strhli sa vetry, oborili sa na ten dom, ale nepadol, lebo bol na skale založený. A každý, kto počúva tieto moje slová a neplní ich, podobný bude mužovi bláznovi, ktorý si postavil dom na piesku. A prišiel príval, privalili sa rieky, strhli sa vetry, narazili na ten dom i padol. A jeho pád bol veľký. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen.
Pane náš, skloň sa k nám, o to prosíme. Aj v tento čas Ty daj nám z lásky jedinej požehnanie slova a moc Tvojej pravdy, ktorá teší znova, posilňuje, vedie, teraz i navždy. Amen. Slovo Božie, ktoré bude slúžiť ako základ dnešného kázňového príhovoru, nachádzame napísané v liste Jakuba, v 2. kapitole vo verši 22. Buďte však činiteľmi slova a nielen poslucháčmi. Amen. To sú slová písma svätého. Milé sestry a bratia, v každej dobrej kresťanskej rodine majú Bibliu. Aj my máme Bibliu. Biblie bývajú v rodinách, v príbytkoch, uložené na rôznych miestach, viac či menej dôstojných, ale o to nejde. Taktiež používané bývajú viac či menej často, ale určite do tej rodiny patria a svoje miesto tam majú. Biblia je jedinečná kniha. Najprekladanejšia zo všetkých. A je dosť možné, že je aj najčítanejšia. Konfirmandi sa učia, že pre veriaceho človeka je Biblia kniha najvzácnejšia. Že je to jednoducho kniha kníh. Ak vlastníte nejakú špeciálnu edíciu v kvalitnom obale s veľkými písmenami, potom Biblia môže byť aj najdrahšia kniha, akú máte. Všetky tieto naj majú svoj význam. Ale skutočný význam má táto kniha len vtedy a skutočne naj pre človeka je naozaj vtedy, ak ju nosím všade so sebou. Ak je moja najnosenejšia. Uvedome si, koľko rôznych vecí nosíme stále so sebou a bez ktorých sa napríklad nepohneme z domu von. Peňaženka s peniazmi, s dokladmi, kľúče od domu, práce, od auta. A v dnešnej dobe určite aj mobilný telefón, tú premúdrelú hračku, ktorá úplne zasiahla alebo zasahuje náš život. Ale ešte jednu vec by sme si nemali zabudnúť so sebou brať. A to je tá, o ktorej hovoríme od začiatku. Biblia, Božie slovo. Predstavte si, že by ste si všade so sebou naozaj brali svoju Bibliu.
na nákup, do práce, do mesta, na návštevu. Všade by ste ju zo sebou vláčili, tú knihu. Dalo by sa to? Alebo už to robíte? O Biblii veríme, vyznávame, že je to kniha Božieho slova. Že je to kniha Božieho slova smerom k nám, že je to svetlo, i radca, i pomoc, ba dokonca i pokrm a pravda. A ešte všeličo viac. Božie slovo však nie je kniha ako kniha, ale to, čo je v nej. To, čo tá kniha obsahuje. A tak nepotrebujem nosiť knihu ani mať aplikáciu v mobile, na každom mieste vždy a všade. Nepotrebujem ju za každým vyložiť na stôl, ak by som niekde prišiel na návštevu. Potrebujem to slovo nosiť so sebou, ale vo svojom srdci, vo svojej mysli, na jazyku, v rukách i v nohách. Myslím, že mi rozumiete, čo chcem povedať. Je to vlastne to, čo napísal apoštol Jakub voľakedy dávno. Buďme však činiteľmi slova a nie len poslucháčmi. A toto je tá vážna a možno i trochu problematická vec. Sme tí, ktorí majú Bibliu doma na stole, na poličke, na nočnom stolíku, dokonca si ju aj naozaj úprimne a s radosťou čítame. Ale čo potom, ak ju nemám fyzicky so sebou? Potrebujem mať so sebou, vtedy potrebujem mať so sebou jej obsah. To slovo Božie, ktoré prebýva v srdci, v mysli, na jazyku, v dlaniach, v nohách. A tu je otázka. Nosíš, brat, sestra, Bibliu, Božie slovo. Takto stále so sebou? Je to naozaj tá tvoja najnosenejšia kniha? Apoštol vedel, že ľudia Božie slovo, slovo Pána poznajú, ale veľmi často ním naozaj nežijú. Ináč povedané, v zmysle toho, o čom hovoríme, že to slovo nenosia so sebou. Počúvajú, čítajú si, premýšľajú, dokonca ho i berú vážne. Ale predsa nie sú činiteľmi slova. Sú stále len poslucháčmi alebo čitateľmi, hoci i zanietenými. Čo si ty, brat, sestra? Posluchá, čitateľ, alebo aj činiteľ? Nosíš si Bibliu všade so sebou a celkom naozaj riadi pohnutky tvojho srdca, myšlienky, kroky, činy rúk, slová na jazyku? Aké je to ťažké? Oveľa ťažšie, ako vziať si nejakú knihu, Bibliu, do ruky, čítať si z nej a obdivovať velebu Božiu v múdrosti slov. Predstavte si, že aj dnes si milióny ľudí prečíta Božie slovo. Zoberú z poličky tú svoju Bibliu, budú čítať, študovať, premýšľať. Iní si vypočujú 10 000 krásnych kázní skvelých kazateľov, budú sa zdieľať videá, dávať lajky, chváliť obsah. Ale v skutočnosti, čo sa udeje ďalej? Na svete sa zmení veľmi málo. A možno aj v srdciach ľudí sa nezmení vôbec nič, ak vôbec. Vstúpime do množstva životných situácií a vo väčšine z nich sa zachováme tak, ako by sme vôbec nevedeli, čo hovorí Boh, čo žiada, čo nám povedal Pán, čo pre nás urobil, čo sa obetoval. Jazyk zalejú hlúpe slová, srdce nenávisť, myseľ čierne myšlienky, beznádejnosť, ruky sa oddialia od pomoci núdznym a naše kroky povedú všade tam, kde by nemuseli. A potom si povieme, ach jaj, ja som zasa tú svoju Bibliu, to moje vzácne slovo Božie, niekde zabudol. Zabudol som ho doma. Pán Ježiš o tomto všetkom hovoril aj vo svojich podobenstvách. Dnes sme počuli podobenstvo o staviteľoch. O tom, čo znamená stavať svoj život na slove, ako na kameni, na ktorom dom vždy a za každé okolnosti obstojí, alebo potom, čo to znamená poznať plán, ale urobiť si úplne po svojom. Vlastne stavať dom na piesku.
Je to veľmi vážna vec, ktorá sa ukrýva v obsahu tohto podobenstva. A potom máme aj iné, napríklad to o rozsievačovej a štvorakej pôde. Očakáva sa úroda, ale len časť semienok prinesie úrodu. Len veľmi malá časť ľudí prináša Božiu úrodu, ovocie viery a skutočného života, ktoré robí tento svet takým, ako sa to Bohu môže naozaj páčiť. Nezabúdame ani na napomenutie pána Ježiša, ktoré adresoval učeníkom, keď povedal, ako zapísal evanjelista Ján, ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo. Tu cítime, že nám pán chcel povedať, že láska k Bohu je úzko spojená so zachovávaním Kristovho slova. Ináč povedané, tí, čo milujú pána, nosia si jeho slovo stále so sebou a vždy konajú podľa neho. Prinášajú ovocie a ich dom sa pri búrke nezrúti. To sú tí, ktorí vojdu v rado svojho otca, samozrejme preto, že im pán Boh dal túto milosť. Biblia je najvzácnejšia, najprekladanejšia a tak ďalej. Kiež by bola aj najnosenejšia. A kiež by sme videli ovocie čitateľov, ktoré prinášajú. To chce Boh, aby Biblia bola knihou života. Ona ňou už je, alebo vierou slovo evanjelia tam zaznačeného získávame večný život. To je cesta pre večný život. A naplňaním pánovho slova, nosením písma v srdci, mysli na jazyku, zasa robíme náš život krajším a Bohu milším. Vzdávame tak Bohu česť a chválu. Robíme náš život pravým životom. A tak, bratia a sestry, ak budete, alebo budeme najbližšie odchádzať z domu, nezabudnime si vziať. Nie len čo treba, to iné, ale aj svoju Bibliu, Božie slovo. A netreba snáď hovoriť o tom, že ak zostaneme doma, treba ho nosiť aj po dome, aby na ňu nesadal na poličke prach. Čítajme Božie slovo. Težme sa v ňom, počúvajme, prijímajme, rozjímajme. Ale čiňme tiež. Čiňme, čo treba na požehnanie života i viery teraz i na veky, podľa toho, čo sme čítali. Prosme a modlíme sa o dar Ducha Svätého, aby nás Božie veci a dary naplňali pokojom a radosťou. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš Pane, ďakujeme Ti za dnešný deň. Ďakujeme Ti za nedeľu, ktorá je Tvojim svätým dňom a v ktorej sa môžeme možno viac ako inokedy zamerať na Tvoje slovo. Fyzicky nemôžeme byť spolu v spoločenstvách s našimi bratmi a sestrami, ale duchovne môžeme byť aj s nimi a hlavne s Tebou. Ďakujeme Ti za túto vzácnu milosť a toto veľké požehnanie. A prosíme ťa, aby si aj cez Tvoje sväté slovo, ktoré môžeme čítať, poznať, študovať, nad ním premýšľať, aby sme cez toto slovo sa približovali, Pane, k Tebe. Aby sme tak, ako to Ty chceš, boli nie len čitateľmi, poslucháčmi, ale hlavne činiteľmi. Aby Tvoje slovo, Biblia, aby to Tvoje sväté slovo v Biblii obsiahnuté naozaj sa stávalo našim životom a náplňou našich dní. Aby nás viedlo k večnosti, ale aj tu v časnosti, aby nám dávalo požehnanie, radosť. Kladáme sa, Pane, do Tvojich rúk, my ako jednotlivci, naše rodiny, naša cirkev, naše spoločenstva, naša krajina i celý svet. A prosíme, Pane, aby si sa nad nami zmiloval. Nech Ti je to všetko na čest a chválu, teraz i na veky a nám pre večnú spásu. Vypočuj nás, Pane. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak buď i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie.
Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.
Slovo.